Máj je mesiac, v ktorom sa v našej spoločnosti aktivizujú tie síly, ktoré sa v iné mesiace neaktivizujú. Dnes dopoludnia došlo v Bratislave aj k jednému zásadnému vyhláseniu. Bližšie už naša spravodajská reportáž. Myšlienky Veľkého októbra sú pre nás osobitne dôležité práve teraz, v máji, kedy si celý pokrokový svet pripomína aj Sviatok práce. Teória marxizmu a leninizmu a jej rozvinutie do praktickej podoby v leninizme nás učí, že proletariát raz naozaj strhne svoje okovy, že sa politicky a aj spoločensky emancipuje, že pod vedením jeho predvoja marxisticko-leninskej strany nového typu dosiahne historické víťazstvo a historický čin, totiž zrod nového človeka. Obsah vyhlásenia nie je ani tak dôležitý, ako skôr jeho autor. Je ním totiž nový prírastok zoologickej záhrady, krásny exemplár bolševika stredoeurópskeho, latinsky nazývaného aj communistos vulgaris. Ako sme sa dozvedeli od pracovníkov zoologickej záhrady, bol odchytený na jednom zhromaždení a v zajatí sa mu vynikajúco darí, pretože vyslovene neznáša slobodu. Návštevníci si o ňom môžu prečítať, že pred 5 rokmi mu takmer hrozilo vyhubenie, ale teraz sa jeho stavy opäť zvýšili. Bolševik stredoeurópsky sa najviac vyskytuje v Rumunsku, Poľsku, Bulharsku, na Ukrajine, ale aj na Slovensku. A preto pevnej jednote za ďalšie víťazstva pracujúceho ľudu. Nech žije a stále prekvitá vedúca sila našej spoločnosti, Komunistická strana Slovenska, víťazka najbližších volieb.